Automobil do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto. Peugeot 607 ako nástupcu úspešného typu 605 predstavili ešte v roku 1999. Mala zvláštne tvarovaná 607 šancu? Ako ju prijali zákazníci? Ako sa počas života menila? A aká je v automobilovom dôchodku? Na to všetko odpovieme vďaka testu, ktorý realizujeme spoločne s AAA Auto. Peugeot 607 zotrval vo výrobe dlhých 10 rokov. Prakticky bez zásadných zmien. Menili len detaily a použitú techniku. Čo majú spoločné francúzske autá? Rýchly pokles ceny a z toho vyplývajúca popularita na trhu ojazdených aut. Peugeot 607 spôsobil vďaka veľmi odvážnemu dizajnu riadnu búrku. Bočná silueta auta pôsobí aj po rokoch dynamicky. Zvažujúca strecha, negatívne klenutá zadná kapota a k tomu ešte pretiahnuté koncové svetlá. Prvky, ktoré nie sú typické pre auta luxusnej kategórie. Počas života 607 prežila dve modernizácie. Prvú v roku 2004. Zmenou prešli predné partie. Približne o 2 roky neskôr ešte drobná modernizácia, ktorá na pohľad zmenila iba zadné svetlá. Limuzína je skutočne veľká. Má takmer 4,9 metra, 1,8 metra do šírky a výšku 1,45 metra. Do kufra sa zmestí priemerných 481 litrov, no dostanete sa k ním mimoriadne elegantne. Tlačidlo na otváranie kufra je umiestnené v nulke číselného loga 607, prípadne na diaľkovom ovládači kľúča. Tvar palubnej dosky a budíkov pre niekoho pôsobí staromódne. Podľa nás však korešponduje s exteriérom. Pod stredovým displejom je umiestnené ovládanie kúrenia a rádia. Nevýhodou je, že neexistuje žiadna náhrada, ktorá by tento komplex zariadení dokázala nahradiť. Farebných prevedení interiéru bolo neúrekom. Každý si príde na svoje. Modernizácia sa dotkla aj interiéru. V ňom sú trošku iné budíky, modernejší dizajn rádií a stredový displej. Ovládanie multimediálneho systému je trošku zložitejšie. Peugeoty boli typické množstvom tlačidiel na ovládacom paneli. Kvalita vnútorného spracovania bola pri prvých kusov na veľmi dobrej úrovni. Auto je skutočne priestranné. Je však koncipované skôr ako štvormiestna limuzína. Miesto pre stredného pasažíra je skôr núdzové. To dokazuje aj fakt, že stredný bezpečnostný pás je naozaj veľmi krátky. Jediným handicapom je strmší sklon strechy. Vyšší pasažíri vzadu môžu mať pocit stiesnenia v oblasti hlavy. Základnú paletu benzínových motorov tvorí atmosférický štvorvalec s objemom 2,2 litra a s výkonom 116, neskôr 120 kW, teda 158 a 163 koní. Na 100 km spotrebuje v priemere 10 litrov benzínu. Druhým benzínovým motorom bol 3-liter V6. Počas rokov mu výkon poskočil zo základných 152 na 157 kW. Zatiaľ, čo v prvých rokoch ste mohli mať automat aj manuál, po rokoch manuál z ponuky vypadol. Žerie síce o liter 2 viac ako štvorvalec, no lepšie si rozumie z LPG. Naftová paleta bola bohatšia. Po príchode 607 prišla na trh s motorom 2,2 HDI s jedným turbom a s výkonom 98 kW, teda 133 koní. Tento motor dokáže jazdiť pod 7 litrov nafty a s manuálom zakceleruje za 10 sekúnd na stovku. Po modernizácii prišiel menší, 2,0 HDI, s takmer identickými parametrami, 100 kW, teda 136 koní. Rovnako akceleroval a žral v priemere 6 až 7 litrov. K dispozícii bol len s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou. Vyššie stála 2,2 HDI, ale tentokrát s biturbom. Výkon 120 respektíve 125 kW, teda 163 alebo 170 koní, na ťažké auto naozaj postačoval. Na vrchole naftového rebríčka sedel takisto V6, tentokrát s objemom 2,7 litra. Bol koncipovaný výlučne s automatickou prevodovkou. Výkon 150 kW, teda 204 koní, viac než stačili. Pri tomto motore však musíte počítať so spotrebou okolo 10 litrov nafty na 100. Kombinovali ho len s automatom. Na vybraných trhoch, však napríklad v Beneluxe, boli aj 2,0 HDI so 79 kW, teda 109 koňmi, či dokonca benzínový 2 liter so 103 kW, teda 140 koňmi. Ale týchto je na trhu jazdených aut minimum. Manuálne prevodovky nemali veľké problémy. Existovali 4 a 6 stupňové. O automaty sa postaral japonský Aisin a podľa motorizácie mali tiež 4 alebo 6 prevodových stupňov.
Podvozok auta vychádza zo staršej 605-ky. Totožný aj rázvor náprav. Podvozok je naladený komfortne. Pasažierov dokáže veľmi rýchlo odprevadiť do ríše snov. A pritom to nemusí byť ani príplatkový podvozok s elektronicky regulovateľnou tlhosťou AMVAR, ktorý bol typický pre silnejšie motory. Pri štvorvalcových motoroch s klasickými pružinami počas rokov došlo k miernym modernizáciám. Peugeot 607 sa cíti ako ryba vo vode v priamých smeroch. Ostrú a športovú jazdu od neho nežiadajte. V zákrutách sa na klasickom podvozku výrazne nakláňa, no stopu drží relatívne dobre. Ako sa s vládnym Peugeotom 607 jazdí? Ovláda sa mimoriadne jednoducho. Všetko ide ľahko a pritom máte stále pocit, že idete autom a nie elektrickou hračkou. 607-čky brzdia veľmi dobre. Staršie a slabšie verzie majú vpredu kotúče s priemerom 283 mm. Všetky silné a slabé modernizované kusy majú za prednými kolesami skryté kotúče s priemerom 330 mm. Dráhy manuálnej prevodovky nie sú presné, ale typicky francúzske. Automát je skôr komótny. Na komfort zameraným vodičom bude vyhovovať vysoká úroveň odhlučnenia. Ako je na tom so spoľahlivosťou? Dá sa povedať, že priemerne, hoď štatistiky v minulosti ukazovali niečo iné. Po motorickej stránke benzínové kusy s menším objemom trápi zvýšená spotreba oleja. Veľký 6-valec je solidnej konštrukcie. Pri správnej údržbe pre nich nie je problém 500 000 km. Prvé kusy mali problém so zapaľovacími cievkami. Dieselové motory sú na tom veľmi dobre. Odchádzajú typické veci ako pri všetkých iných autách. Turbo, streky, DPF, EGR a podobne. Výnimkou je V6 HDI, ktorý sa za etalon spoľahlivosti nedá považovať. Pri všetkých nájazdoch a náročnom zaobchádzaní sa vyskytnú problémy s ojničnými ložiskami, či s hlavami valcov alebo ich tesneniami. Automatické prevodovky vyžadujú servis. Ako predchádzajúci majiteľ zanedbal, dajte radšej ruky preč. S odolnosťou voči korózii Peugeoty nemajú problém už dlhé roky. Osobitou kategóriou je elektronika. Snímače zvyčajne nevydržia veľa. Ďalším problémom sú sťahovačky a ovládanie okien. K tomu si pripočítajte vyčečené displeje, praskajúce žiarovky, prosto klasické francúzske auto. No nič, z čoho by sa nedalo vyliečiť. Pri nápravách je nutné počítať so silent blokmi, s čapmi a so stabilizačnými tyčkami. Hodnotenie Peugeotu 607 autoporadca.sk. Pre Dávida Miklošiho zo spoločnosti Autoporadca.sk predstavuje Peugeot 607 stelesnenie všetkého francúzskeho, čo sa aut týka. Klady vozidla, dobrá antikorózna ochrana, karosérie aj podvozka, komfortný, mäkký a plavný podvozok, slušné odlučnenie kabíny, nízke ceny jazdených vozidiel a za relatívne málo peňazí kus poctivého auta. Pestrá ponuka motorov, z motorov odporúča štvorvalce diesel 2.0 HDI vo verzii 100 kW pre zástancov benzínu 2.2i, ktorý je konštrukčne pomerne jednoduchý a spoľahlivý. Verzie s automatom určite nie sú zlou voľbou. Zápory vozidla. Svižnejšia jazda tu nesedí. Práca s manuálnou prevodovkou rozhodne nie je žiaden zážitok. Všetky diesely dostali do vienka čistič FAP. Problémom sú strekovače Delphi, aj neskôršie Bosch. Pozor na dvojhmotový zotrvačník a turbodúchadlo. Typickou slabinou sú poruchy elektroinštalácie a elektrických súčastí auta. Interiér je na pohľad zastaraný. Hodnotenie autoporadcom 4 z 10. Oplatí sa kúpa najväčšieho a najluxusnejšieho Peugeotu tisícročia? Náš názor je, že áno, no len v prípade, že natrafíte na dobrý a zachovaný kus. Tieto auta majú nabehané enormné množstvo kilometrov, a to ako v prípade naftových, tak aj v prípade benzínových motorov. Zachovalé kusy sa však stále dajú nájsť, a nie je ich málo. Najväčšou výhodou je nízka cena v porovnaní s nemeckou konkurenciou, vzhľadom na to, o aké vozenie ide. Priaznivým faktorom je aj rok výroby. Väčšina kúskov je nabitých výbavou, ktorá síce občas pozdĺstí, ale väčšina neduhov sa dá vyriešiť za pár eur. S niekoľkými sa zmierte, pretože budete musieť dať za opravy veľa peňazí. A čo taký spás stojí? Vyjazdené kúsky začínajú na tisícke. Priemer je zhruba 3-4 tisíc. Za 5 tisíc už kúpite veľmi slušný kus a cukrík z posledného roku výroby vám potrebuje 6 až 7 tisíc eur. Ak sa rozhodnete pre doslova autá, ktoré sú ako nové, pripravte si 10 tisíc. Pre ich nákup však budete musieť zamieriť za naše hranice, a to najlepšie je do Francúzska. Ak vám dizajn exteriéru 607 neprekáža, chcete vysokú mieru komfortu a máte v ruke solidný kus za priateľnú cenu, kúpu ľutovať nebudete. Topspeed SK verdikt pre jazdenie Peugeot 607 odporúčame s výhradami. Hodnotenie auta 6 z 10,
Cena versus protihodnota 7 z 10.